Aj tento rok sa mesto Šala zapája do Európskeho týždňa mobility a to hlavne aktívnou spolúčasťou na tzv. Dni bez aut. Vo štvrtok 22. septembra bude v tomto meste mestská hromadná autobusová doprava poskytovaná zadarmo pre všetkých cestujúcich. Je teda len na vás, či aj svojou troškou podporíte túto ekologickú iniciatívu.